citlivá pravda sa prerados biednych biedných a prostých strojila kedysi do samých nádherných šiat. Surová lož túto pravdu raz začala hostiť. Lákajú, vraj, ostaň, veď môžeš u mňa aj spať. A pravda pokojne zaspala hlbokým spánkom. V nevinnej dôvere ešte sa usmieva v sne. Lož vtedy odev z nej stiahla a s predranným vánkom vpila sa do pravdy a krásu vysala z nej. Vstala a tlamu jej ušila z buldočej kože. Ženská je ženská. <laughs> a čo sa má hambiť a báť? A kto už od pravdy napokon rozoznať môže, ak obe oblečieš rovnako do krásnych šiat? Z vlasou jej šikovne vyplietla zlatisté stuhy, obliekla odev a skvele sa cítila v ňom. Vzala jej peniaze, hodinky jedno s druhým, odplula a s hnusným rúhaním odišla von. Pravda len nad ránom zistila, čo sa jej stalo. Veľmi sa čudujúc, že zrazu nevlastní nič. A kto si vola, kde triafal už dopravdy skalou, sadzo ju umazal a na ňu uplietol bič. Keď do nej hádzali kamene, iba sa smiala. Hľadte, Ve tam sa lož predvádza na miesto mňa. Pár biedných hlupákov na ňu hneď žalobu vála. Na vrubie jej prišíva všetko, čo na koho má. Hanebné tyrády završil protokol súdu. Vraj sa tu akási šlampa, čo narúša zvyk, prepitá prespatá dunaha, beštipky stúlu zapravdu vydáva. Hoci ju nepozná nik a holá pravda sa dušuje. Prisahá, stoná, túla sa, živorí, trpí, až stráca aj reč. Špinavá lož si však ukradla vzácného koňa na dlhých ohybných nohách, už cválala preč. Kde aký čudák sa doposial za pravdu bie? Pravda, tej pravdy má v slovách zaderavý kôš. No čistá pravda aj víťazí, ba aj si žije a grobí to isté, čo stvára očitá lož. Často keď popíjaš a potom hľadáš svoj prístav... A nevieš, kto ti dá nocľah, či požičia groš zderú ťa dohola. Toto je pravda. A čistá. Hľaď, tvoje šaty si oblieka zákerná lož. Hľaď, tvoje hodinky nosieva zákerná lož. Hľaď, Tvojho koňa si zubadlí zákerná lož.